Sú tak chudobní, že si to ani nevieme predstaviť. 60% ľudí žije z $1 na deň. Je to ale začarovaný kruh. Na jednej strane chcú prežiť, na strane druhej si ale ničia svoje lesy, aby na predaj dreva aspoň niečo zarobili. Pília si ale pod sebou konár. O tom, ako týmto ľuďom v Kenii pomáha aj Slovensko, nakrútila reportáž Danica Klajnová. Tieto kenské mangrovníkové lesy sú pre odborníkov zlatým prírodným pokladom, no pre miestnu chudobu najjednoduchší zdroj dreva na uhlie či stavanie príbytkov. Poriadne si ich za posledné 10 ročia zničili. Tým, že si vyklčovali tieto vzácne mangrovníkové porasty, si miestne neuvedomili druhú, a to možno oveľa dôležitejšiu vec. A to, že im to ohrozuje ich vlastné životy. Slovák Lukáš Keňanom už niekoľko mesiacov v rámci rozvojovej pomoci pomáha, vysvetľuje, učí ich, že menej mangrovníkov znamená menej rýb, menej jedla, menej zárobku. Vymysleli projekt, aby nasýtili chudobné rodiny. Učia ich, ako chovať včely, vyrobiť med a potom ho predať. Keď títo ľudia zistia, že áno, to, čo tu robíme, tak z toho nie len, že sa uživíme, ale aj niečo predáme, tak budú v tom pokračovať, aj keď my odídeme preč. Je tu široká sieť hotelov a tie majú záujem o naše kraby, raky a ryby. Zarobíme si. A zachraňuje sa aj takto. Keňania to, čo si z lesa zoberú, musia doň aj vrátiť. Funguje jednoduchá výsadba stromčekov. To, čo u nás považujeme v oblasti ochrany životného prostredia za samozrejme, tu v Keni musia pomaly krok po kroku učiť dospelých a zapájať miestnych do prác. Od lesa doslova závisia naše životy. Dáva nám aj ovocie, ale aj vodu. Musíme sa ešte veľa učiť. O tom, aká je ochrana prírody dôležitá, sa nepresviečajú len dospelí, ale učia sa o tom aj deti. Dokonca tieto deti zo strednej školy majú o tom aj špeciálne hodiny. Učíme sa o tom, ako sú tieto stromy pre nás dôležité, ako si neničiť náš les. Vďaka projektu majú moji rodičia prácu. Tí ľudia potrebujú len trošku, aby sa mohli odpichnúť, takže aj tie malé projekty znamenajú pre nich veľa. Aj vďaka Mariane farmári teraz pestujú fazuľu, cirok, hrášok či zeleninu. Ako hovorí, najväčší problém bol zmeniť ich mentalitu. Boli totiž zvyknúti pestovať len kukuricu. A ich ťažko presvedčiť o tom, že aj iné druhy zeleniny sú takisto ľahko pestovateľné a majú ešte o to väčšiu úrodu. Z Kene Danica Klajnová, televízia Markíza.